Už ste počuli o tom, že v Rusku zakázali Rumble? A to kvôli jedinému kanálu. Chcete vedieť, čože je to za všemocný kanál, že kvôli nemu zakázali celú mediálnu platformu? Hneď poviem. Zatiaľ ale dajte follow, aby vám neušli veci, ktoré sa do správ nikdy nedostanú. Takže, niekto v ruskej vláde požadoval zákaz kanálu Alatra TV, čo Rumble po vyhodnotení odmietol, lebo kanál nijako neporušoval pravidla komunity a len prinášal pravdu. Rusko preto celý Rumble zakázalo. Teraz by si niektorí z vás mohli myslieť, že ide o nejakú protiruskú iniciatívu. Nie je to však tak. Veď Alatra nemá žiadne politické ambície a dobrovoľníci združenia sú patrioti, ktorí dodržujú zákon a rešpektujú vlády. Čo také teda kanál Alatra TV zverejňoval, že kvôli nemu zakázali celú platformu? Odpoveď na túto otázku už existuje. Najskôr však musíme pochopiť, na koho žiadosť požadovali odstranenie kanála Alatra TV. Kto má taký vplyv na vládu Ruskej federácie? Tiež nás to zaujalo a náš tím vykonal rozsiahly prieskum. Investovali sme stovky hodín a nakoniec sme vinníka našli. Zaujíma vás to? Tak tu je to, čo sme zistili. Počúvajte. Antikult. Celosvetová teroristická organizácia, ktorá spôsobila ľudskej rase viac škôd ako prvá a druhá svetová vojna. Aktívne pôsobia po celom svete. Na ich podnet sa odstraňujú nežiaduce kanály a dokonca celé mediálne platformy. Najviac zo všetkého nenávidia tých, ktorí hovoria pravdu a cenia si slobodu. Prostredníctvom svojich pešiakov vo vládnych kruhoch vyvíjajú nátlak aj na takých gigantov, ako sú Google, YouTube, TikTok, Rumble a ďalšie. Samotní predstavitelia YouTube uviedli, že od februára 2022 bolo odstranených viac ako 12 000 kanálov a viac ako 140 000 videí súvisiacich s konfliktom medzi Ruskom a Ukrajinou. Antikult je teda veľmi nebezpečný a krutý a týka sa každého. Len sa zamyslite. Každý článok v médiách, každý podcast v rádiu, každý Reels alebo TikTok video s niečím negatívnym, s nenávisťou na niekoho, to je platený útok v záujme týchto darebákov a ich stúpencov. Ako teda chrániť slobodu prejavu? Môžeme my, bežní ľudia, proti niečo urobiť? Áno. Každý z nás môže urobiť tieto 3 jednoduché kroky. Poprvé, zdieľajte toto video, aby sa títo gaunery stali dobre známymi. Ich hlavným tromfom je, že o nich doteraz nikto nevedel. Po druhé, začnite uvažovať kriticky. Ak v rádiu, televízii alebo od nejakého blogera započujete výzvy k nenávisti voči nejakej skupine ľudí, alebo ak niekoho označujú za nepriateľa alebo sektára, vedzte, že ide o prácu antikultu a je veľmi dôležité nepríjmať takéto informácie, predovšetkým o svojich myšlienkach a vo svojich videách hlasno hovoriť o takýchto prípadoch podnecovania nenávisti. Po tretie, pozorujte sami seba. Možno už na základe ich podnetov niekoho považujete za nepriateľa alebo sektára. Analyzujte tento moment a pomôžte svojim sledovateľom urobiť to isté, aby si čoskoro všetci ľudia uvedomili, kto nechce, aby sme my, ľudia, boli slobodní a hovorili pravdu. Verím, že sa tak stane.